Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre riaditeľov základných škôl a prevedie vás procesom kategorizácie a určovania poradia prihlášok žiakov pre vyhodnocovací automat. Po prihlásení do systému e-prihlášky v časti prihlášky venujte pozornosť sekcii Kapacita na prijatie. Upozorňujeme, že po uzamknutí poradia už kapacitu nebude možné meniť. Preto si tento údaj dôkladne skontrolujte ešte pred finálnym odoslaním prihlášok. V menu prejdite do sekcie Poradie. Horné banery vás upozorňujú na dôležité informácie, ktorým venujte pozornosť. Ide napríklad o prihlášky, ktoré nie sú zahrnuté v zozname a ktoré treba vysporiadať, inak s nimi nebude možné pracovať. Vo filtri na dlaždiciach si ich môžete vyfiltrovať a spracovať kliknutím na šípku. Na dlaždiciach vidíte aj informácie o celkovom počte prihlášok, počte žiakov už zaradených do kategórií a počte tých, ktorých ešte musíte spracovať. Kategórie slúžia ako vaša pomôcka na zoradenie detí podľa vašich vopred zverejnených kritérií. V systéme si ich môžete vytvoriť ľubovoľný počet. Na účely rozhodnutia o prijatí alebo neprijatí dieťaťa je potrebné vytvoriť celkové poradie prihlášok v súlade s platnými legislatívnymi požiadavkami. V tejto ukážke si nasimulujeme tvorbu kategórií kliknutím na Vytvoriť kategóriu so vzorovými kategóriami ako napríklad spádová prihláška, súrodenec na škole, deti s trvalým pobytom v rámci mesta alebo obce a iné. Taktiež si vytvoríme kategóriu Nespĺňa podmienky na prijatie. Vytvorené kategórie môžete upravovať, vymazať, premenovať a ako celky presúvať a meniť ich vzájomnú prioritu. Rozhodujúca je vždy ich fyzická pozícia. Napríklad pozícia 1 je nad pozíciou 2 a nie vaše pomenovanie kategórie. Pod vytvorenými kategóriami sa nachádza zoznam prihlášok na zoradenie, ktorý budeme roztrieďovať do vytvorených kategórií. Systém priraďuje žiakom poradie podľa priority kategórií. Žiak v prvej kategórii bude mať v celkovom poradí vždy prednosť pred žiakom v druhej kategórii. Žiakov do kategórie zaradíte podľa veku, trvalého pobytu, poznámky školy či stavu a označenia. Označenie prihlášky si môžete voliť v detaile prihlášky v sekcii Prihlášky. Tu vás chceme upozorniť na dôležitú zákonnú povinnosť. Prihlášky, ktoré nespĺňajú podmienky na prijatie, je nevyhnutné v systéme takto označiť. Toto označenie následne slúži ako podklad pre vydanie rozhodnutia o neprijatí. Žiaka môžete presunúť do kategórie nasledovne. Kliknite na Vybrať všetky alebo po jednom zaškrtnite žiakov v zozname, ktorý chcete presunúť a cez tlačidlo Presunúť do kategórie si zvolíte, do ktorej kategórie označených žiakov presuniete. Žiaka môžete presunúť aj kliknutím tlačidla myši na modré bodky v sekcii Akcia a potiahnutím do príslušnej kategórie. Ak už máte žiakov roztriedených, môžete meniť ich poradie v konkrétnej kategórii kliknutím a podržaním na modré bodky a presunutím na želanú pozíciu. Ak ste uchádzačov roztriedili, prejdite do sekcie Aktuálne poradie prihlášok. Uvidíte červenú hraničnú čiaru, ktorá oddeľuje žiakov nad a pod kapacitou. Táto čiara sa môže po zbehnutí vyhodnocovacieho automatu posunúť smerom nadol. Stane sa tak v prípade, ak sa uvoľnia miesta po deťoch, ktoré mali inú školu na vyššej priorite a boli na ňu úspešne prijaté. Pred finálnym uzamknutím si stiahnite kontrolný Excel. V tomto exporte uvidíte prehľadný zoznam žiakov už aj s priradením do vašich kategórií. Majte na pamäti, že prihlášky v stave v konflikte, neúplné alebo označené ako návrh na neprijatie sa do poradia nedostanú a nevstupujú do automatu. Poradie je možné uzavrieť v termíne od 16. mája do 21. mája. Počas tohto obdobia bude tlačidlo Uzavrieť poradie aktívne a podfarbené modrou farbou. V inom čase zostane tlačidlo šedé a nebude možné naň kliknúť. Keď je všetko v poriadku a tlačidlo je aktívne, kliknite naň. Úspešný proces následne potvrdí zelený baner.
Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.